Príjemný dobrý večer. Ako si tak tento rok listujem v kalendári, nezostáva mi nič iné, iba privítať vás týmto krásnym, nonšalantným gestom. Odhadzujem rukavice, vešiam si na krk prasknutú strunu z klavíra a určite sa teraz všetci pýtate prečo. Môže za to jeden pán, ktorého 200 výročie narodenia oslavujeme práve tento rok. Je to pán Franz Liszt. Franz Liszt bol významný uhorský hudobný skladateľ a klavírny virtuóz. Malý Liszt, ktorého základy hudby naučil jeho otec, prejavil čoskoro výnimočné hudobné nadanie. Vďaka finančnej podpore uhorskej šľachty mohol študovať hudbu vo Viedni, kde ho učili Karel Czerny a Antonio Salieri a kde sa okrem iného stretol aj s Beethovenom. Väčšinu svojho života strávil na koncertných cestách po celej Európe. Jeho strhujúca virtuozita bola obdivovaná tak návštevníkmi jeho klavírnych recitálov, ako aj ostatnými hudobníkmi a skladateľmi. Počas svojich koncertných ciest v Paríži navštívil Paganiniho koncert, čo ho motivovalo k snahe stať sa najlepším klaviristom svojej doby a často v tom čase cvičil aj 10 hodín denne. Príjemný dobrý večer, takže pekne sme si zalistovali, viete, kto je dnešnou témou, je to pán Franz Liszt. Budeme sa venovať Lisztovmu roku a samozrejme s kým iným, ak nie s klaviristkou. A klaviristkou, ktorá dnes prijala pozvanie do nášho štúdia, je Petra Pogády. Vítaj u nás. Pekný večer prajem. Takže my sme si pozreli nejakých pár informácií o tomto pánovi. Ja som stále ešte obvešaná touto zaujímavou strunou. Tak treba, keď máme ten rok toho Franza Liszta, tak samozrejme Franz bol len taký prvý, ktorý má taký kult okolo svojej osoby. Bol to skôr ako Michael Jackson. Teraz vidíme, že sa draží rukavica Michaela Jacksona. A môže sa odkúkať od Franza Liszta, ktorý po koncerte zvykol hodiť tú rukavicu. A prítomné dámy sa potom už trhali a chceli mať tiež strunu a prívesok. Takže, milí priatelia, ak chcete byť in, tento rok naozaj letia roztrhané struny od klavíra. Prejavujeme tak úctu Franzovi Lisztovi. Tieto rukavice, ktoré my tu máme, bohužiaľ nepatria jemu, nebudeme ich dražiť, ale dozvieme sa niečo viac. Také biele hodvábne. On mal biele hodvábne, tak tieto moje 2-eurové teda asi tomu nekonkurujú. Sme tu teraz najmä kvôli Franzovi Lisztovi. Tešíme sa, že si teda prišla nám porozprávať o ňom niečo z pozície klaviristky. A vieme, že bol to tiež taký svetobežník ako ty, preto si aj tu v štúdiu u nás. Snažím sa. Budeš o ňom písať diplomovku? Píšem, práve teraz som tak v polovici asi. Takže teraz ťa pekne otestujeme, pretože my tu máme na zemi obrázky nejakých miest, kde sa Franz Liszt vyskytoval a mohla by si nám aspoň tak stručne povedať, kadiaľ po Európe sa pohyboval od svojho detstva? Tak on bol vlastne takým prvým Európanom, kozmopolitom ho môžeme nazvať, pretože aj veľa národností si ho dnes privlastňuje. Narodený bol teda v Uhorsku, Doborian, alebo Riding, tam je teraz aj ten festival. Potom svoje ranné detstvo prežil už vo Viedni, pretože samozrejme ako veľmi slubný talent musel ísť čo najskôr do nejakého veľkého mesta. Takže vo Viedni sa vlastne začala táto jeho púť a potom pokračoval do Paríža, ktoré bolo vtedajšie centrum umenia, kultúry aj hudby. Stretol sa nám s ďalšími velikánmi svojej doby, ako napríklad s Frédérikom Chopénom. No a potom na sklonku života, on vlastne celý život bol na cestách. On bol naozaj tým virtuózom, ktorý išiel, že kočiar, hej, potom nejaký salón, potom možno nejaká recepcia, priateľ, potom zase ďalej, potom cvičiť, komponovať ešte povedla a vlastne sa mu netreba nič čudovať, že až skôr na sklonku života, až keď bol starší, mal čas aj na učenie, že vlastne potom dával svoje skúsenosti aj ďalšej generácii ďalej. A potom ešte žil teda v Nemecku, aby sme teda boli kompletní aj v Ríme a pochovaní v Bayreuthe. Kde? Bayreuthe. Bayreuth. Lebo on vlastne, jeho dcéra bola ženou Wagnera. Takže on potom aj takto bol spojený. Takže bola žena medzi dvomi géniami. Tak to je úžasné. Tento rok máme Lisztov rok. Minulý rok vieme, že bol Chopinov rok. Čo to v tej hudobníckej praxi znamená, keď takýto človek
má svoj rok. Áno, je to veľmi také plodné obdobie, teraz hlavne pre klaviristov. Začalo to vlastne už 2006, keď bol rok Mozarta, vtedy boli tam samozrejme všetci integrovaní, nielen klaviristi. No a teraz samozrejme je doba a sezóna pre klaviristov. 2010 bol rok Chopina, vyvrcholenie potom veľká Chopinovská súťaž vo Varšave. A tento rok máme teda 2011, 200. výročie narodenia Franza Liszta. No a samozrejme obnáša to tak, že už keď sa približuje teda takéto jubileum, tak ako klavirist už teda pripravím ten repertoár, pretože viem, že určite bude dopyt práve pre diela tohoto skladateľa. Takže ja napríklad tento rok vlastne skoro viac menej sa točí tento rok môjho okolo Liszta. Nielen v diplomovke teda, ale aj v tej reálnej koncertnej praxi. Ja viem, že ty nás môžeš aj najbližšie pozvať na jeden koncert, že? Áno, pozývam divákov televízie Lux. Je to 15. marca, môj recitál, ktorý bude na pôde Rakúskeho kultúrneho fóra. To je pri Michalskej bráne, tam presnú adresu, neviem, ako myslím, že televízni diváci si nájdu. Ale je to proste všetko na stránke Rakúske kultúrne fórum, 15. marec o 18. hodine. Takže bude to všetko venované Lisztovi. Áno, sú tam diela Franza Liszta. V prvej polovici bude Maďarská rapsódia 6, potom dve Petrárkové sonety, potom čo tam bude Campanella, samozrejme, a to všetci klaviristi už budú čakať, pretože to je veľmi náročná virtuózna skladba, a v druhej polovici potom monumentálna sonata Hamol. Mali sme tu teraz v zábere tieto krásne fotografie na zemi a v strede je taká jedna zaujímavá tabuľka, ktorá sa nachádza v centre Bratislavy. Prečo ju máme v Bratislave? Áno, išla som minulé okolo, som videla, že tam Franz Liszt koncertoval, pretože samozrejme on pochádza z chudobných pomerov a bol odkázaný na podporu tej uhorskej šlachty, ktorá bola vtedy aj veľmi veľkorysá, pretože boli veľmi radi, že už aj on bol nazývaný ako že malý Mozart a vtedy to bolo veľmi populárne ako tieto čarovné deti, ktoré robili turné po celej Európe. Samozrejme nie sú už vlastne len málo ktorí prežili. On to vlastne aj dneska to je tak, že veľa detí začne a sa to pomaly sľubne vyvíja, ale potom život sa uberie nejakou inou dráhou. Ale samozrejme u Franza Liszta to bol jeden výnimočný umelec. Takže on tu tuším teda koncertoval ako 9-ročný, teda ak som správne počúvala. A my by sme si možno teraz mohli urobiť taký prieskum do toho tvojho detstva, lebo ty si ako 14-ročná hrala recitál. Prvý recitál. No. Prvý recitál, čo vysvetlí televíznym divákom, že je naozaj pre hudobníka veľký moment. A my si potom kúsok pozrieme aj vypočujeme. Výborne. Tak a klavírny recitál je vlastne, že klavirista je ústrednou postavou celého diania. Nemám ako huslista, už má vždy aspoň toho klaviristu s sebou, alebo speváka, alebo čelista. Nie, klavír je potom fakt v centrálnej pozícii celého večera. A klavirista, ja to skôr prirovnám tak, že ako keby som, že inscenujem nejakú operu a proste, že som všetko v jednej osobe. Účinkujúci, potom kostýmer, režisér, všetko, hej. Ja vyberiem program a potom ja som vlastne od začiatku do konca som ja na pódiu. Je to samozrejme veľká výzva, pretože vždycky už keď máme komórne vystúpenia alebo s niekým iným, je to predsa taká určitá spolupatričnosť a je to aj iná forma, aj koncentrácia všetkého. A samozrejme, keď je človek tak sám odkázaný na seba, tak vyžaduje, je to veľmi namáhavé, ale je to aj veľmi krásne. Takže ja si pamätám, že keď som mala 14 rokov, bol to taký, že veľký moment, keď som vyšla prvýkrát na pódium, som myslela, že no tak minimálne tak pol hodinu, 40 minút to musí pred prestávkou trvať. Som si myslela, že no, že teraz sa tu vrátim až po 40 minútach najskôr. Takže bol to taký veľký moment, ale potom samozrejme je to aj určitá skúsenosť a myslím si, že čím viac potom človek to robí, tak tým potom aj istejšie sa pohybuje na tom pódiu určite. My sa raz pozrieme fotografie, na ktorých si ty teda ako 14-ročná si tam aj účinkovala, myslím, vo verejnoprávnej televízii. Aj nejaké také tvoje prvé klavírne, u majstra N, nejaké tvoje klavírne prvé fotografie, tak si ich pozrieme a vypočujeme si aj kúsok skladby, ktorá sa teda volá La Campanella. To je vlastne zvonica. A je to transkripcia. Ono to vlastne bolo v tej dokrútke, že Franz Liszt počul Paganiniho a to je vlastne aj úryvok z jeho huslového koncertu, ktorý potom transkriboval pre klavír. Takže, milí televízni diváci, teraz si pozrieme fotografie našej diváčky, keď bola malá a účinkovala. Ale hrá už v pozadí klavír v jej interpretácii Franz Liszt a La Campanella.
Dobrý večer, toľko úryvok z diela Franza Lista, o ktorom si dnes rozprávame, pretože tento rok, 2011, je listovým rokom. Oslavujeme 200 výročie narodenia tohto hudobného skladateľa. My sme si tu niečo povedali k jeho životu. Poďme si povedať niečo k jeho hudbe. Ako vlastne hral, prečo bol taký možno svojský, špeciálny? Tak ako som už povedala, ten Paganini, myslím, že každý má v živote také kľúčové momenty a u neho to bolo rozhodne, keď navštívil koncert Paganiniho. A Paganini bol... On sa potom neskôr hovoril, že Liszt bol teda Paganinim klavíra a videl tú neopakovateľnú ľahkosť aj takú charizmu, čo mal ten Paganini. Však hovorila sa o ňom legendy, že diabolský huslista a že predal svoju dušu, aby mohol takto hrať. Samozrejme, potom fantázia ľudská je neobmedzená. No a on bol na tomto koncerte a povedal si, že chce túto ľahkosť a túto virtuozitu dostať na svojom nástroji, na klavíri a ono samozrejme mal už veľké nadanie od narodenia, ale potom on to aj píše vo svojich listoch, takže dá sa to nejako tak prečítať si, že ako to naozaj bolo a potom teda fakt, že sa zaťal a cvičil tam, ako sme počuli aj v tej dokrutke, že veľmi intenzívne až do 10 hodín, ale myslím si, že dnešní klavírni umelci to tiež ako musia. Niekedy sú také obdobia, kedy človek už vidí, že sa blíži termín, tak si jednoducho sadnem na ten klavír aj v noci a musím cvičiť ďalej. No a on potom cvičil, píše o tom veľmi presne, že stupnice, oktávy, úplne, že tú techniku od začiatku, aby potom mohol interpretovať tie virtuózne diela, aby potom sám mohol interpretovať, bol samozrejme nenapodobiteľným majstrom týchto diel, lebo veľa ľudí, už veľa skladieb, čo vtedy hral, že to nikto nemôže zahrať a že to len ten Franz Liszt. Samozrejme, dnes už sa tie nároky stupňujú, takže dnes už to hrá viacero klavíristov už normálne na konzervatóriu, na Vysokej škole muzických umení a tak ďalej, ale kedysi on bol naozaj mal skoro patent na tieto svoje skladby. Ja viem, že Chopin sa tak vyjadril, že raz zložil nejakú skladbu, ktorú si sám zložil, ale nevedeli ju zahrať a dali zahrať Listovi, ktorý to len prvýkrát pozrel a zahral. To boli Chopinové etudy, opus 10, opus 25, ktorý napísal dokonca tý opus 25 potom je venovaných aj tej jeho priateľke Marie Dagoul a Liszt to zobral a začal listovať. A Chopin povedal, že závidel mu a povedal mu, že chcel by takto tie svoje vlastné skladby zahrať. Hovorili sme, že tie jeho diela sú naozaj veľmi náročné. On častokrát ich veľakrát aj tak intenzívne interpretoval. Veľmi intenzívne, hlavne na tie vtedajšie klavíre, ktoré samozrejme boli gracilnejšie a nie také robustné ako tie dnešné nástroje. A samozrejme potom vidím, že máš teda tú strunu. Stále, áno. Som naladená na Listovú strunu. Tak presne to sa potom stalo, že keď Liszt potom spustil to svoje forte, fortissimo, tak tie klavíre to nevydržali. Ono vlastne keď už Liszt koncertoval, tak už boli tie klavíre, ale predtým to išlo veľmi pomaly, najprv boli tie cembalapom, tie hammer klavíre a tak ďalej. A tie klavíre teda nevydržali nátlak Listovej hry. A potom teda tie struny sa trhali a už niektorí aj tí organizátori koncertov povedali, no, že keď dáme Listový recitál, to znamená, že potom musíme kúpiť nový klavír. Po jednom koncerte už sa to všetko skončilo. Stalo sa tebe niekedy po koncerte, keď si hrala Liszt, že si to odniesla nejaká struna? Na koncerte konkrétne nie, ale pri cvičení skôr. Ale ono by to nebola žiadna tragédia. Ono samozrejme dole, tie basové struny sú oveľa hrubšie, takže to už musí byť naozaj veľmi veľká sila, aby takáto jedna struna praskla. No a tie diskante, tie sú potom aj dvojito, trojito, takže tam aj keď jedna sa utrne, tak to nie ani, to sa ani nepočuje. To len keď bola nejaká nahrávka, vtedy už je človek veľmi všetko potom už počuť, takže na nahrávke by to nešlo, ale tak na koncerte by sa dal bežne dohrať koncert. Ty sa vďaka koncertovaniu a hraniu nie len Franza Liszta dostala do rôznych kutov sveta. My si teraz pozrieme ďalších pár fotografií. A s príspevkou je totiž pokračovanie La Campanelli, kde uvidíme teda, že si hrala v New Yorku, v Paríži a dokonca aj v púšti, takže budeš tam sedieť tak na zemi zaujímavo. Áno. Takže, milí priatelia, pokračujeme a vypočujeme si ďalší kusok diela Franza Liszta La Campanella v podaní našej hostky Petry Pogády.